Zdravím všetkých fajterov, som Jano Krošlak. Slovensko nám ukradli všetky temné sily. Robert Fico to volili, aby tu našili. Ukradli nám budúcnosť, našu krásnu vlast. Rozúrili Slovákov, ja som jeden z vás. To Slovensko naše, zem ťa tvrdo spalo. Jano Krošlak zatrasením, aby sa prebralo. Poď Jano, bojuj. Sa rozhodol bojovať, tak bojuj. Som Jano Krošlák, patrím do hnutia obyčajných ľudí a kandidujem pod číslom 40. Som jeden z vás.